Ahojte, ja by som vám rada sprostredkovala túto nádhernú atmosféru z jedného krásneho ostrova, o ktorom možno málo kto z vás tuší. Nachádzam sa na Veľkolelskom ostrove. Je tu nádherná podunajská príroda a moji kamaráti z organizácie BROZ práve dnes otvorili kemp pre cykloturistov, ale aj pre všetkých príchodzích, ktorí majú chuť sa nadýchať dobrého čerstvého vzduchu a divokej podunajskej prírody. Je tu dokonca aj mŕtvé koryto Dunaja, dokonca to veľmi blízko je nádherná pláž so sladkovodnými mušľami, kde sme sa už aj s mojím mužom a s našou dcérou kúpali. A teraz urobíme záber na tieto kone. Môžete tu stretnúť aj takéto nádherné divoké kone. Ja som toľkoto koní pokope ešte nevidela. Dokonca na niektorých koníkoch sa môžete aj previesť. Toto stádo je tu stále. Je úplne slobodné a voľné. Sú tu aj kozy, majú tu perfektný výbeh, sú tu kravičky, majú tu zajačikov, takže keď chcete prísť s deťmi si zakempovať, tak myslím, že ste vítaní. A okrem toho podporíte dobrý projekt, lebo kamaráti z organizácie BROZ podporujú všetko, čo sa týka dunajských biotopov a ako keby sprístupnili a vrátili sem taký ten život, ktorý si ja pamätám z môjho detstva, kde som vlastne vyrastala. Ja som vyrastala pri Dunaji a vrátilo mi to všetky tie spomienky. Je to naozaj nádherne, tak vás sem všetkých volám. Prídite na Veľkolelský ostrov pozrieť sa, ako to naozaj v oblasti Dunaja vyzerá a že aj tu môže byť krásna divoká príroda a že Slovensko nie sú len krásne vysoké Tatry, ale aj nížina, ktorá má svoje čaro. Pekný deň.